Dobre, asi by som chcela spraviť nejakú svoju vlastnú hru alebo knihu, alebo proste niečo to po sebe zanechať, takže... Asi si kúpiť byt a mačku. Asi byť spokojná so sebou a bývať v New Yorku. Tak asi, aby som uspela v svojom obore. Musím byť extra slávna, ale chcel by som možno, aby ma poznali v nejakom meste, aby som predávali veci. Som mojich rodičov mohla pozvať na nejakú väčšiu prehliadku a aby boli na mňa hrdí, aby videli vlastne, že to k niečomu bolo celé. Byť šťastná, zdravie. No jasné, že mier. Moje najväčšie prianie? Asi byť šťastný a byť tu s vami do konca života určite. Mať barák, rodinu, psa, takéto základné veci. Mier a láska na celom svete. Alebo nové AirPody.